V srdci Strážovských vrchov, ukrytý hlboko v lesoch, stojí hrad, ktorý sa preslávil svojou nedobytnosťou. Hrad, ktorý v sebe spája dva úplne odlišné svety a rozpráva príbeh siahajúci až do stredoveku. Toto je hrad Uhrovec, jeden z najcennejších a najautentickejších hradov na Slovensku. Jeho unikátnosť nespočíva v bohatstve či prepichu, ale v jeho architektúre. Je to hrad dvoch tvárí. Na jednom mieste tu môžete vidieť surovú krásu románskej kaplnky a hneď vedľa nej obdivovať elegantné okná a klenby renesančného paláca. Tieto dva štýly tu existujú v takmer pôvodnej podobe, čo je európsky unikát. Navyše, na rozdiel od iných zrúcanín, sa tu zachovali aj fascinujúce detaily ako stredoveké krby, záchody či cisterna na vodu. Hrad vznikol v polovici 13. storočia ako odpoveď na ničivé mongolské vpády. Patril mocnému Matúšovi Čákovi Trenčianskému a neskôr na neuveriteľné 4 storočia rodu Zajovcov. Tí ho však postupne opustili a presťahovali sa do pohodlnejšieho kaštieľa v Podradí. Práve vďaka tomu nebol Uhrovec nikdy prestavaný a zachoval si svoj stredoveký charakter. Vďaka svojej nedostupnej polohe sa Úhrovcu vyhli veľké vojenské ťaženia, vrátane tureckých nájazdov či protihabsburských povstaní. Legenda dokonca hovorí o odvážnej hradnej panej, ktorá presnou strelou z kuše zabila tureckého veliteľa a jeho vojsko v strachu utieklo. Osudnou sa mu však nestala cudzia armáda. V revolučnom roku 1848 hrad násilím obsadili a vyrabovali miestne povstalecké oddiely, ktoré ho napokon podpálili. Odvtedy zostal ruinou. Cesta na Uhrovecký hrad začína na bezplatnom parkovisku v Uhroveckom podhradí. Odtiaľ vedie asfaltová cesta, z ktorej sa po chvíli zíde na kamenistý chodník. Prejdete cez potok a za posledným domom sa cesta rozdeľuje. Rovno pokračuje asfaltka, ale my odbočíme doľava po turistickej značke, ktorá vedie poza dom a vstupuje do lesa. Tu začína mierne stúpanie, ktoré sa strieda s rovnejšími úsekmi. Cesta je pestrá, raz idete do kopca, raz takmer po rovine. Trvá to približne 40 minút, až sa dostanete k poslednému strmšiemu úseku, ktorý vás privedie priamo na hrad. Odmenou za výstup je krásny výhľad a pokojná atmosféra Uhroveckého hradu. Na hrade sa nachádza malý bufet, ktorý je otvorený počas sezóny a cez víkendy. Môžete si tu dať domáce šišky, langoš alebo si kúpiť suveníry na pamiatku. Ak máte radi výlety ako tento, dajte follow a nenechajte si ujsť ďalšie.